V nedeľu 7. septembra 2008 ustanovil arcibiskup Prešovskej grécko-katolíckej archieparchie Ján Babiak nové putnické miesto na Slovensku. Stala sa ním hora Zvír pri obci Litmanová v okrese Stará Ľubovňa. Pre vašu vytrvalosť, splňajúc prosby mnohých putníkov, ktorým je toto miesto drahé a milostivé, pre väčší duchovný osoh mariánskych putníkov, vyhlasujem dnes toto miesto modlitby za putnické miesto Prešovskej archieparchie. V hore Zvír sa viažu udalosti z rokov 1990 až 1995, kedy sa tu podľa svedectva dvoch miestnych dievčat zjavovala Panna Mária. Tieto udalosti naďalej vyšetruje biskupská komisia v Prešove. Katarína Češelková-Vyslocká, jedna z vizionárok, k udalosti hovorí. Vyzerala veľmi mlado v tvári, ale napriek tomu nebola ako moja kamarátka, ale naozaj ako mama, ktorej môžem povedať všetko. Boh, keď nám poslal pred 18 rokmi Pannu Máriu na túto horu, on vedel prečo. Ja som bol vo väzení, keď bývali zjavenia. Po návrate z väzenia sa tento bývalý narkoman duchovne obrátil práve na hore Zvír. Odvtedy tu pomáha pri jej zveľaďovaní, čo ocenil aj arcibiskup Ján Babiak. Pre televíziu Lux, Anton Selecký, Litmanová.